Rozdelenie spoločnosti z pohľadu daní z príjmov. Rozštiepenie spoločnosti je ako putovanie lesom, plné víziev a príležitostí s cieľom nájsť optimálnu cestu pre obe entitky. Daňové priznanie predstavuje prvý krok na novej ceste, kde musí právny nástupca jasne definovať ciele a zámer rozdelenia. Preddavky na daň z príjmov odzrkadľujú potrebu plánovania a predvídania budúcich krokov po rozdelení. Daňové straty je možné využiť ako skratku k zníženiu daňového zaťaženia za predpokladu objektívneho hospodárskeho účelu. Výmena podielov a položky podmienené zaplatením predstavujú odmeny a prekážky, ktoré vyžadujú opatrné prekonávanie. Ocenenie v reálnych hodnotách je kľúčové pre správne určenie majetku a záväzkov, zabezpečujúc efektívnu cestu v súlade s pravidlami. Rozdelenie spoločnosti prináša nové príležitosti, vyžaduje si premyslený prístup a umožňuje písať nové kapitoly úspechu.